Pre mňa Akadémia Karola Wojtylu je veľkým darom, je presvedčením, že rodiny, manželia, ktoré spolu žijú, sú znamením Boha na tejto zemi. Sú pre mňa dôkazom toho, že ako aj v dnešnej dobe človek môže rásť vo viere, rásť v láske, rásť v rodinných čnostiach. Je úžasné vnímať, vidieť, ako sa manželia snažia budovať svoj vzájomný manželský vzťah, ako túžia rásť v tej svojej vzájomnej láske, v vzájomnom sebadarovaní sa, ako túžia byť dobrým príkladom, vzorom pre svoje vlastné deti, ako im túžia odovzdávať živú vieru Ježiša Krista. A zároveň v tej dnešnej dobe si možno ešte viac uvedomujú, že potrebujú aj isté poznanie a že túžia rásť v tomto poznaní. A práve Akadémia Karola Wojtyla im ponúka aj tento nástroj cez formáciu, aj cez intelektuálnu formáciu, aj cez tú ľudskú formáciu, cez budovanie spoločenstva, cez budovanie živého spoločenstva vo viere okolo Krista. Takže pre mňa je AKVčko týmto veľmi vzácne a tiež mi potvrdzuje to, že to, čo cirkev hlása, to, čo cirkev učí, to, čo dostala od Ježiša a učí o manželstve a rodine, že je žiteľné aj v dnešnej dobe a že práve toto učenie cirkvi pomáha manželom, pomáha ich rodinám žiť veľký život, žiť pekný život. Takže toto je pre mňa veľkým darom a samozrejme je to aj takým veľkým svedectvom pre mňa ako pre kňaza, ktoré ma tiež tak potom posúva žiť moje kňazstvo v plnosti, žiť to moje povolanie ako dar pre druhých.